Juhovýchodná Európa. Tento región sa zvykne označovať aj ako Balkán. Tento región tvoria nasledovné krajiny: Slovinsko, Chorvátsko, Bosna a Hercegovina, Srbsko, Čierna Hora, Rumunsko, Bulharsko, Severné Macedónsko a Albánsko. Tento región je veľmi členitý. Nachádzajú sa tu pohoria. Na severe Slovinska sú Alpy, hlavne Jurské Alpy. Na juhu Slovinska z časti Chorvátsko je pohorie Kras. Ďalej v Chorvátsku a Bosnej Hercegovine sú to pohoria Dináre. Do Rumunska zasahujú zo Slovenska cez Ukrajinu Karpaty, konkrétne východné Karpaty a južné Karpaty. Ďalej Karpaty prechádzajú ako stará planina v Bulharsku a ďalej prechádzajú na Kaukaz a do Ázie ako alpsko-himalajská sústava. Samozrejme táto sústava má začiatok ešte predtým v Alpách a v Pyrenejách. Na juhozápade Bulharska sa nachádza pohorie Rila. Južnú časť Rumunska a sever Bulharska vyplňa Valašská nížina. Najväčšou riekou je Dunaj. Dunaj ústi na hranici Rumunska a Ukrajiny ako veľkou deltou. Významné prítoky Dunaja v oblasti Balkánu sú Dráva a Sáva. Názov Balkán pochádza od Balkánskeho polostrova. Na Balkánskom polostrove ležia všetky tieto krajiny. Slovinsko sa za balkánsku krajinu však nepovažuje. Okrem Balkánu môžeme tu nájsť aj polostrov Istria v Chorvátsku. Pobrežie je veľmi členité, hlavne v oblasti Chorvátska. Nachádzajú sa tu Dalmátske ostrovy. Na obrázkoch si môžeme všimnúť pohorie Dináre a Boku Kotorsku. Boka Kotorská sa nachádza pri pobreží Čiernej hory. Je to zároveň najdaždivejšie miesto v Európe. Ročne tu padne až 4500 mm zrážok. V Chorvátsku veľmi často býva silný vietor, ktorý sa označuje ako bora. Bora je silný vietor, ktorý vzniká nerovnomerným ochladzovaním vzduchu. Suchý vzduch, ktorý je nad pevninou, vytvára tlakovú výš, sa ochladzuje oveľa rýchlejšie ako vlhký vzduch, ktorý je nad morom a morským pobrežím, kde je tlaková níž. Tieto tlaky sa potom vyrovnávajú, na takomto princípe vlastne funguje vietor. Keďže sa to deje veľmi rýchlo, tak vietor je veľmi silný. Ohrozené sú najmä oblasti v blízkosti pobrežia. Šoféry v týchto oblastiach majú veľký problém. Čo sa týka histórie, tento región vždy bol stretom mnohých národov. Ide o hornaté územie, na ktorom vlastne žilo viacero národov, a o územie, ktoré sa nachádza na ceste medzi Európou a Áziou. To spôsobovalo častý stret kultúr a aj časté konflikty. Ako vieme, v minulosti väčšina týchto krajín patria do Juhoslávie. Juhoslávia sa rozpadla v roku 1991 a v roku 1992. V roku 2006 sa od Srbska odčlenila Čierna Hora. Takisto na juhu Srbska sa nachádza Kosovo, ktoré dodnes neuznáva viacero krajín. V roku 2009 sa Macedónsko premenovalo na Severné Macedónsko, nakoľko Macedónsko je historické územie, ktoré sa nachádza aj v súčasnom severnom Grécku. Mnohé tieto národy patria k juhoslovanským národom. Ide napríklad o Slovincov, Chorvátov, Bosniakov a Srbov. Rumúni sú však románsky národ. Ich jazyk je podobný španielčine. Čo sa týka Európskej únie, tak členmi Európskej únie sú Slovinsko, Chorvátsko, Rumunsko a Bulharsko. Ostatné krajiny sú čakateľské krajiny. Eurom sa platí v Slovinsku, v Chorvátsku, ale aj v Čiernej Hore a v Kosove, ktoré nie sú členmi Európskej únie. Prvú krajinu, ktorú si bližšie rozoberieme, je Slovinsko. Na rozdiel od Slovenska, Slovinsko má dvakrát menšiu rozlohu a dvakrát menej obyvateľov. Hlavné mesto Ljubljana je situované v centrálnej časti krajiny. Z toho vyplýva, že z jednotlivých častí Slovinska sa do hlavného mesta dá dostať celkom rýchlo. 3 štíty na štátnom znaku Slovinska označujú pohorie Triglav, ktorý sa nachádza v Jurských Alpách na severe krajiny. Jeho nadmorská výška je 2864 metrov. V južnej časti sa nachádza pohorie Kras. Pohorie Kras je známe pre množstvo jaskýň a takisto tiesňav a ďalších krasových foriem.
Odtiaľto pochádza pomenovanie Kras, ktoré používame na Slovensku pri jaskyniach. Na ľavom obrázku vidíme snímku z Jurských Alp, konkrétne ľadovcové pleso Bohynské jazero. Tu môžeme vidieť nejaké ďalšie fotky z Jurských Alp a túto fotku škocianskej jaskyne, alebo po slovinsky škocianskej jamy. Ide o obrovskú jaskyňu v pohorí Kras. Na obrázku si môžeme všimnúť veľkú priepas, ktorá vznikla prepadnutím stropu jaskyne, ktorý sa nachádzal tu pred touto osadou. Tu si môžeme všimnúť pre Slovinsko také netradičné mestečka, konkrétne mestečko Piran, ktoré je jedno z mála prímorských miest Slovinska, keďže Slovinsku patrí aj kúsok mora, ale len veľmi malý. A takisto Sečovlianske Saline, miesto, kde Slovinsko získava soľ odparovaním morskej vody. Morskou vodou sa naplňa takéto plitké bazény, kde sa potom čaká na odporenie vody. Po odporení vody tam ostáva soľ, ktorú vlastne Slovinci, ale aj iné prímorské krajiny takýmto spôsobom získavajú ako morskú soľ. Na tomto obrázku vidíme ďalšiu fotku z krátkeho pobrežia Slovinska a tu najvyšší vrch Triglav. Chorvátsko. Chorvátsko sa delí na také dve časti. Prímorská hornatá časť sa nazýva Dalmácia, vnútrozemská nižinatá sa nazýva Slavónia. Hlavným mestom je Záhreb. Chorvátsko je známe strediskami prímorskej rekreácie. Na obrázku vpravo hore vidíme historické mesto Dubrovnik, ktoré sa nachádza na juhu krajiny. Chorvátsko je známe aj pre Plitvické jazera. Nakoľko veľa ľudí chodí na dovolenku do Chorvátska a nebezpečenstvám pri mori sa veľmi v školách nevenuje, rozhodol som sa zaradiť do tejto prezentácie nejaké informácie o tom, čo je to spätný prúd. Ide vlastne o prúd, ktorý ide veľmi veľkou silou od pobrežia smerom do voľného mora. Ak sa človek ocitne v tomto spätnom prúde, nemôže sa snažiť plávať proti nemu, pretože je taký silný, že to človek nezvládne. Musíte sa snažiť plávať kolmo a vyplávať z neho von. Taktiež, ak sa vyskytuje na pobreží oznam nebezpečenstva spätného prúdu alebo vlajky, ktoré signalizujú jeho prítomnosť, za žiadnych okolností nevchádzajte do vody. Viac informácií si môžete prečítať na linku v popise videa. Ďalšie také nebezpečenstvo sú tekuté piesky. Na rozdiel od akčných filmov, tekuté piesky vás nikdy nepohltia. Avšak ak v nich uviaznete a nepodarí sa vás z nich dostať a neskôr nastane príliv, pohyby, ktorými sa z nich môžete dostať, sa môžete naučiť vo videách, ktoré prikladám v popise. Ďalším nebezpečenstvom sú morskí ježkovia, ktoré sa správne nazývajú ježovky, alebo medúzy. Tiež túto tému je fajn si naštudovať. Bosna a Hercegovina. Ide o multietnický národ, ktorý z polovice tvoria Bosniaci, ale významné zastúpenie majú Srbi aj Chorváti. Stretajú sa tu moslimovia, ortodoxní kresťania, ale aj rímskokatolíci. Na obrázku si môžete všimnúť významné kresťanské putnické miesto Medžugorie. Na obrázku vľavo mesto Mostar, ktorý preslávil tento most. Ďalšou krajinou je Srbsko. Pre nás Slovákov je zaujímavá tá severná časť, ktorá sa nazýva Vojvodina, pretože tam žije 50 000 Slovákov, ktorí svojím počtom vytvárajú národnostnú menšinu, ktorá dosahuje takmer 1% všetkých obyvateľov Srbska. Slováci žijú aj v priľahlých oblastiach východného Chorvátska a západného Rumunska. Veľa Srbov pracuje na Slovensku. Najväčšími mestami sú Nový Sad a hlavné mesto Belehrad. Čierna hora, alebo inak nazývaná Montenegro. Krajina Albánsko sa nachádza v južnejšej časti pri pobreží a vedľa neho vo vnútrozemí sa nachádza Severné Macedónsko. Teraz taká trošku väčšia krajina, Bulharsko. Hlavným mestom je Sofia. Túto krajinu tiež navštívujú dovolenkári. Na rozdiel od iných krajín, Bulharsko má prístup tentokrát k Čiernemu moru. Aj napriek tomu, Bulharsko je ekonomicky najzaostalejšia krajina Európskej únie. V obrázku vpravo vidíme tabuľku minimálnych miest za rok 2023. Bulhári sú jednoznačne na poslednom mieste. No a najväčšia krajina v tomto regióne je Rumunsko. Vlajku majú podobnú ako Čad.
Rumunsko tvoria východné a južné Karpaty. Nachádza sa tu 16. najvyšší vrch Karpát, konkrétne vrch Moldovianu v pohorí Fagaraš. Na obrázku vpravo hore vidíme priesmyk Železné vráta. Ide o úžinu, ktorou prechádza Dunaj a momentálne sa tam nachádza vodná elektráreň. Vodnou elektrárňou v tomto priesmyku, ale aj ďalšími vodnými elektrárňami na povodí Dunaja sa zabránilo rybám migrovať z juhu Dunaja až na sever Dunaja. Takúto migráciu každoročne vykonávali ryby, ktoré sa nazývajú viza a chodili až do Viedne, kde sa rozmnožovali. Z toho vyplýva, že takáto obrovská ryba žila aj na Slovensku. Dosahovala dĺžku niekoľkých metrov. Mám tu ďalšiu historickú mapu, tentokrát o čosi staršiu ako Juhoslávia. Toto územie spoločne aj so Slovenskom v niektorých obdobiach patrilo do Uhorska. Takisto aj časť Rumunska, Srbska alebo Chorvátska. Južná časť Rumunska sa označuje ako Valašsko. Práve odtiaľto bola na Slovensku valašská kolonizácia. Dnes žije na severozápade Rumunska asi 20 000 Slovákov. Po Bulharsku je Rumunsko druhá najchudobnejšia krajina Európskej únie. Problémom v krajine je veľká korupcia. A to je z Balkánu všetko. Ak sa chceš dostať tejto prezentácii alebo k pracovným listom, respektíve poznámkam, navštív stránku, ktorú tiež prikladám v popise videa.